Tak zápas hodnotím. Pre oko diváka myslím, že bol atraktívny, nakoľko padlo mnoho gólov, ale bohužiaľ z našej strany nám ani v jednom polčase nevyšiel začiatok. V prvom polčase sme začali prehrávať 8-0, nakoniec sme sa nejak ešte dokázali zabojovať a stiahli sme polčas iba na 3 góly. No bohužiaľ v druhom polčase sme opäť prvých 10 minút hrali veľmi zle a bojovníci nám odskočili na 8-9 gólov a potom už vlastne si tento náskok držali až do konca zápasu a bolo to proste rozdielných prvých 10 minút polčasu vždycky v každom teda polčase. Tak ja to ti vyhrali sme o 10, možno byť spokojní. Začiatok zápasu perfektne nám vyšiel 8-0, ako Adam povedal, a potom technickými chybami sme dostali modrú do zápasu, aj do polčasu, tam sme zahodili a nám pochytal veľa. My sme v obrane trošku polavili, ale v šatni sme si povedali, že to ideme dotiahnuť a zamakali sme začiatok druhého polčasu a myslím si, že fanúšikovia si prišli na svoje, boli to dneska dosť, takže im veľmi pekne ďakujem a ideme s 2 bodmi domov. Ja k tomu ešte dopoviem, že ten úvod bol akože hrozintánsky pre Modru, ale všetka česť, ako ste sa z toho dostali a ešte ste dotiahli v tom prvom polčase a ste to zdramatizovali, takže gratulujem. A kde vás vaši fanúšikovia môžu vidieť na budúce? Tak my budúci týždeň hráme doma s Topolčanmi a chcel by som vlastne týmto aj pozvať našich fanúšikov, budeme ich potrebovať, nakoľko sme minulý týždeň prehrali doma s Hlohovcom, stratili sme body, takže teraz tieto 2 body budeme veľmi potrebovať a budeme robiť všetko preto, aby sme ich získali. Tomino a my? My hráme budúcu sobotu v Nových Zámkoch, takže si to môžete pozrieť na našom YouTube kanáli a o 2 týždne hráme doma so Záhorákmi v piatok, takže sa nás určite tešíme. Chlapci, ďakujem a držím. Ďakujem. Ďakujeme.